cestu tam nejako rozoberať nebudem, bol to klasický tranzit, klasika, Slovensko, Česko, Maďarsko, Rumunsko, Bulharsko, Srbsko, Grécko a Turecko, kde sme si už pozreli pár nejakých dobrých pointov, ktoré spomeniem a ktoré stoja za to navštíviť, keď tak ďalej pôjdete. Prvá taká pikoška bola návšteva kvázi reštaurácie u veľmi známeho tureckého ultramaratónskeho bežca Yakina Yenicela, ktorý je prezývaný aj Kosan Adam, čo v preklade znamená bežiaci muž. Je to taká turecká celebrita, ktorá povymetala snáď všetky turecké populárne relácie na spôsob Varíme, Miss, Milionár a hromada ďalších. Často sa stýkal s politikmi, čo má veľmi dobre zdokumentované na také veľkej nástenke vo svojej reštaurácii. Abraham alebo Ibrahim je biblická legenda. Je to biblicko-koránsky prorok, ktorého uznávajú tri monoteistické náboženstva. Judaizmus, kresťanstvo a islám. Urva sa preto volá aj mesto prorokov. Podľa knihy Genesis sa narodili približne 2018 rokov pred Kristom. Zdá sa, že vtedy boli kresťania aj islamisti ešte kamoši. Čo práve vyjde na obrázku je vlastne miesto a tá jaskyňa, kde sa prorok Ibrahim narodil. Chodí tam rôzne veriaci, ktorí sa tam dosť modlia, starí aj mladí a ktorú to miesto ozaj dosť vážne. A musíme povedať, že tam naozaj panuje veľmi priateľská atmosféra. Toto je miestna tržnica, som na potrebe tak z kraja, nebol čas ísť dovnútra, bola fakt dosť veľká a bol tam iba tak prejto. Mardin je historické mesto, ktoré leží asi 20 km od Sýrie. Je plná stredovekých pamiatok, islamských ako aj kresťanských. Celkom to tam žije aj tam fajn. Bumášky a bumášky. Ale musím povedať, že to odsypalo a nie sú to ani všetky, lebo nie to nám vzali a som si to nechcel odchodiť. Ale išlo to naozaj.
Obchody sú tu pekne tematicky zohľadné. Postrekovači, trezoristi, medári, pneumatikári a boli aj viskári. Irak je zväčša vyprhnutá krajina, kde sa snažia sa ľudia obrábať pôdu, ale možnosti je veľmi málo, keďže je v Iraku veľký nedostatok vody. A navyše Irak patrí k najteplejším miestam na svete. Už začiatkom júna sme tu zažili teploty okolo 50 stupňov Celzia. Vidieť mráčik na oblohe je naozaj veľká senzácia. Jar je jaskyňa v severnom Iraku. Táto jaskyňa patrí medzi významné svetové archeologické nálezisko. Jej význam spočíva v tom, že tu bolo nájdených 10 kostrových pozostatkov neandertálcov, ktoré boli staré 40 000 až 60 000 rokov. Mnohí boli zranení a bolo zistené, že ostatní sa o nich starali, čo bolo vlastne veľkým zvratom v chápaní toho, ako doteraz vedci neandertálcov vnímali. No, neviem si predstaviť, že by som bol neandertálec a musel by som dochádzať denne na nejakú mamúčiu farmu. Tam dole moje motorky. Šánidar jaskyňa. Tuším, by som si vydúpal cez neandertálie odbory home office. Ako bez milosti. Chcete mamuty? Home office. Natvrdo. Ty čovač. Neskutočné. Pri cestovaní po Iraku budete musieť zastaviť na mnohých vojenských kontrolách, tzv. Checkpointov. Niektoré sú väčšie, niektoré sú menšie, niektoré sme len tak prešli a hneď nás pustili, niekde sme strávili aj hodinu. V tom horku fakt super vec, ale vždy nám dali aj vodu. S nejakými vojakmi bola aj sranda, no s niektorými vôbec. Assalamualaikum. Hello, welcome.
neviem. To sa mi nechce do pičo, lebo tam tak frontál jak hovado. Ja. Je to úplne super. Nálada vygradovaná, ako vidíte. Niektorí tu aj tancujú. Hodne sa tu hulí šiša. Je to super. Ale únava už je zjavná. Únava materiálu. A vekom to nebude. Môj priateľ Richard. Zaslúžený oddych z Olislávu. Vrťte sa tu na tých slnkoch, keby zbadali Liptovskú Máru, asi sa zbláznia od radosti. Treba si uvedomiť, čo máme. Sulejmania. Celý večer sa prejednávala naša bezpečnosť a ochrana s niekoľkonásobným telefonovaním, a konzultáciou cez vysielačky a uisťovaním, že sa nemáme báť, že sme ich hostia a že sme v bezpečí a že sa postarajú o to, aby sa nám nič nestalo. Takto žijeme. Nie je pravda. Chcete sa napísať na to. Zajtra napíšem. Toto jeme. Je to super. Dobrý kapor. Ale sme kao. Takže tak. Je pravda, že tieto nekonečné konzultácie a vyvolávanie kde komu, čo sme fakt nevedeli, s kým vlastne komunikujú, na odveh moc nepridali a boli sme dosť neistí. Ja som sa aj dosť bal, fakt som nezažmuril celú noc oka a ráno 7 hodín už po nás neostala ani stopa. Vojaci nám odporúčili navštíviť aj malé dedinku Akre, no ale teda nič malé tam nebolo a celkovo, keď sa povie v Iraku, že niečo very nice, treba byť veľmi ostražitý. Na druhej strane je pravda, že aj to, čo není označené very nice, môže byť veľmi krásne miesto a často aj tak bolo.
Doprava v Iraku a cesta si je taká, že tie hlavné ťahy smerom na Mosul a Bagdad sú tie cesty veľmi dobré, stavajú sa tam aj nové diaľnice. Samozrejme tá doprava tam je preťažená, je tam veľa kamionov a naozaj tá doprava tam je dosť taká hustá. A naopak vidiek, sú cesty väčšinou prázdne, dá sa tam krásne zajazdiť, ten asfalt býva ale dosť rozbitý a rôznorodý. Najväčším problémom, ktorý tam je, sú retardéry, ktoré sú skoro všade, hlavne v mestách a hlavne nie sú nejako označené. My sme ich označovali a číslovali číslom 1 až 5, s tým, že jednotka bol najslabší, 5 bol najhorší, ten ťa väčšinou katapultoval zo sedadla, jednotka sa nehlásila, lebo sa považovala za bežný malý retardér. Prvý jazdec vždycky hlásil do vysielačky ostatným kategorizáciu retardéru, by sme si vedeli podľa toho upraviť rýchlosť. Ten prvý to vždy zvýzol naplno. Sú miesta, kam sa nedá vôbec dostať. Toto sme išli do nejakej malebnej dedinky, ale nás zastavili vojaci a povedali nám, že tam nemôžeme. Keď sme sa pýtali, prečo, povedali, že poďte tam nesmieme ísť. Že to nie je možné. Môžeme ísť? Ja aj musím sa otočiť?
Kvalita ciest sa samozrejme podpísala aj na technike. Dva zadné blatníky jazdu výrakom neprežili. Jeden sa niesol späť na opravu, druhý skončil ako memento na plote. Lališ je 4000 rokov staré mesto. Pre Židov je rovnako posvätné ako Meka pre moslimov. Každý jezid by mal aspoň raz za život toto mesto navštíviť. Ja s Rišom sme tu už druhýkrát, čím sa radíme medzi veľmi verných jezidov. Mesto je vzhľadom k tomu, čo tu páchal ISIL, veľmi dobre strážené a po celom mestečku musíte chodiť iba bosí. Pri teplotách okolo 40-50 stupňov vám garantujem, že to nie je žiadna sranda. Takže tunel, respektíve cesta, stará cesta okolo Eufratu je na dlhšiu dobu zavretá. Čo boli teraz silné dažde, tak to zmilo most, takže sa musíme vrátiť, otočiť a ísť inou cestou. A ísť do Bajbutu. Darkaňom sme sa pokúšali prejsť už pred 2 rokmi. Vtedy bol skoro celý zaplavený vodou, ale hlavne na konci bol spadnutý most a tak sme sa museli otočiť. A tento to pokúsiť prejsť znova. It starts with one thing, I don't know why. It doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind, I designed this rhyme to explain in due time. All I know, time is a valuable thing. Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day. The clock takes life away, it's so unreal. Didn't look out below, watch the time go right out the window. Trying to hold on, didn't even know I wasted it all just to watch you go. I kept everything inside and even though I tried, it all fell apart. What it meant to be will eventually be a memory. Celý Darkaňon je neskutočne fotogynický a krásny a aj príroda, aj to pobrežie okolo Eufratu je fakt neskutočné. Bohom Zoli, šťastný let. Mocking me, acting like I was part of your property. Remembering all the times you fought with me, I'm surprised it got so. Things aren't the way they were before. You wouldn't even recognize me anymore. Not that you knew me back then, but it all comes back to me in the end. You kept everything inside, and even though I tried, it all fell apart. What it meant to me will eventually be a memory of a time when I tried so hard and got so far. As far as I can go for all
Bursa, Marmárske more, super kúpanie, ovlaženie, bolo nám to fakt treba. Je to miestne rekreačné stredisko, ktoré je dosť preplnené, pôsobilo troška chaoticky, všade bol kopec ľudí, ale bolo tam príjemné a dali sme si večer super rybu a bolo to fakt dobré. To sme už strášili, čo to dalo, smer Nesebar do Bulharska, kde bola taká naša posledná oddychová zastávka, kde sme zostali jeden deň. Znova sme si oddychli, pokúpali sa a potom už len smutná cesta domov. Toto už je známe letovisko Nesebar na slnečnom pobreží, kde sme si troška oddychli, zase sa nejak pokúpali, najedli sa dobre a potom už sme ťahali bohužiaľ domov a do práce.